Takže po laparotomii a revízii dutiny brušnej na akutnú apendicitídu sme prišli na čo, sopliaci? No, profesor, ty myslí vás, detičky. Krištof? Apendix je intaktný a problémom je zápalovo zmenená podžalúdková žľaza. Jedná sa o akutnú pankreatitídu. Uh-huh. A ten rozdiel sme spoznali podľa čoho? Podľa toho, že štruktúra pankreasu je zneostrená a sú tam také čierne miesta so zakrvácaním. Len promile študentov, ktorých som mal, skutočne stoja za to. Ako napríklad tu na moja bývalá žiačka, doktorka Zuzanka Maxová, ktorú som ja všetko naučil, je tak? Vy, poctivé štúdium a prax, pán profesor, aby sme boli presnejší. Ale uznáte, že ja som bol na prvom mieste a bez mňa by ste nič nevedeli. A ostali by ste na úrovni prvokov, ako túto chlapec, čo sa rád predvádza, ale na sále. Nemáš čím. Zapálené slepé črevo je na pohľad presiaklé, hyperemické a v okolí sú fibrinové povlaky. Pri pankreatitíde sú viditeľné nekrózy a drobné zakrvácania. Aj cigánočka z osady je múdrejšia ako vy. Pán profesor, Romka. A to je v poriadku, pani doktorka, ja som na to zvyknutá. Ale na toto si nezvykajte. Musia vás oslovať správne. Je tam toho, všetci ich volajú cigáne. Vidím, že aj vy sa máte čo to doučiť, pán profesor. Názor by ste totiž zaspali v 20. storočí.